Tak čaute, dnes si rozstavíme meď do podkovy, to bude. Potrebujem približne 450 gramov navážiť. Takže navážime. No tam mám 150 mám. 49 no. Toto má 196. Ešte mi trebalo tak uznať 50 gramov. No. Toto tu neviem čo robí. Tak teraz 87, no. Približne od oka. Kus ostane, kus bude nad, takže mám odvážené. Takže formu ideme zrobiť. Mám tu kremičitý piesok zmiešaný s olejom. Mi treba tak trochu toho tu nasypať. Asi mohol rovno. Ešte asi treba, dobre. Takže tu mám to, čo z toho má výjsť. A idem to odtlačiť. Uvidím sa, keď to odtlačím. Takže mám urobenú formu. Budem treba vybrať podkovu. A teraz som si spomenul, že som urobil chybu. Meranie. Nemám 450 gramov, ale mám o kus menej. No. 430 mám, len ešte mi treba pridať 50. Mám rovno pol kila toho. Nedá na presno odmerať, joj. Má nejakú misku zobrať. Alebo dačo. Na týmto odmerať. Ale mám tu určite teraz nad tých 450, mám tu možno i pol kila. Čiže vybrať tú podkovu. Takže bolo by to hotové, tá forma. Kde ja si teraz zase začnem. Budem pripravovať pec. Takže jak to teraz tu naložíme. No, je to rozbitý kelímok. Ja už s tým nič takému nemôžem narobiť. Poriadne. Asi len jednu tam obchám. Tak to vyzerá. Ja si tam neobchám viac. Uvidím. Nenapchal som viac. Môžeme ho dať do pece asi. Ešte nemám ju zapojenú. Takže ja zapojím pec a potom zapnem nahrávanie. Takže pec mi mala byť zapojená. Treba pustiť plyn. Veľo ide. Jeho plynu. Nesíči dobre. Veľo púščeno je. Treba ubrať, ale to nič. To potom nastavíme. Tu idem po papier. Nahrávaš, hej? No dobre. Horí papier. No ide. Malo by ísť. Horí, hej? Horí. Taký je tlak. Pridať kus. Tak. A je
zima, tá treba pridať plynu, máme dosť, zapnem blesk. Plynu máme dosť, hej. Len to povedať už treba. A môžem zavrieť. Takže horí. Dobre. Tu je tá forma, neviem, som ju ukazoval. Je pripravená, musel som ju utlačať s tými klišťami, bo som nemohol nájsť nejaké dobré kladívko. To povesím pekne naspäť. Pod kovu, jak tu je, má byť furt. Tým mám pec normálne. A trebalo si pripraviť formu. Nie to tu. Mám ostatné kovy. By trebalo ale pripraviť. Aha, tam je. Tam je tá forma. Túto formu by trebalo pripraviť. Takže ja si tu dám. Dobre, po šamut idem. Tak jednoduchý šamut zoberiem. Tu je ešte do sovietského USBčka časť rozbitá. Takže tu šamut, tu forma, mám kliešte upravené, čo nejak si zaostriť. No, zelený plameň sa nám tam robí, to červená. Takto pripraviť, aby to bolo zároveň bezpečné, aj aby sa mi tu vošla aj táto tu forma, ktorú si radšej presuniem mimo kamery. Tu ešte dohorieva ten zinok z minula. Tak si myslím. Ja tu fúka, ono to tu dofúkuje. Dofúkuje nám. Trocha neideálne, ale nič problematické, ono dnes, no, prší trocha. 3 stupne, nie najlepšie podmienky na tavenie. Sa uvidíme, keď sa asi niečo zaujímavé stane. Čo asi také. Približne za 20 minút už by som mohol mať dačo. Idem asi len zobrať kliešte ďalšie. Toto je tá štrusková palica. A tu sa to horí. Nám to horí, no. Radšej nebudem ukazovať. No tak teraz je to vidno, ten zelený plameň. Pekne je to vidno. No. Není dobre vidno. To tam. Teraz skúšala už sa to akože roztieka. Aspoň. Nejde permanentne zaostriť. Na to. Nie je proste vidno. Teraz pod tým prešiel a sa to. Čiže idem asi dohodiť ďalšie kusy. Takže mám hodené. Je to tam hodené zase. Ďalší kus. Som teraz hodil a sa to hneď už topí. To nebude vidno na kamere.
vidno je sa topí. Z môjho pohľadu. No. Ja to vidím perfektne. Z môjho pohľadu. Čiže idem dohodiť asi posledný kus, čo mám. Rukavice, to je hlavná vec. Bez toho sa nezaobídete bez rukavic. Tak spadla na pec, teraz rukavica, čo by bolo z toho? Asi veľký problém. Dobre. Že... tak. Obhorela rukavica. To neuvidíte, ale mi obhorela rukavica. Teraz vás jak vidím. Už som videl prvé kusy sa zase topiť. Čiže paráda. Jednoducho. Pre šťastie asi ešte pridám. Keď tak niečo. No pre šťastie. Toto asi nebo, to bude štruska. Nechcem vláskový drôt. Aha, už viem čo. Mal. Úplne perfektne dáte. Že ešte jednu vec tam hodím. Zaseknú v dveroch. Čiže ja si vás dám tu. A vypnem si asi blesk. Tak lepšie to vyzerá potom. Rukavice a hodil formu. Dobre, že to je to tak. Isto potrebujeme ešte skrčiť prvé. Až tak to tam hodím asi. Bude to byť presnuté všetko. To mal nebo úzky. Aha, páli. Tak. Dobre. Vybavené. Mám vlastne zapaľovač. Že som to palil. Už je tma. Už tma začína byť už docela nedobré. Tak po tej tme bude nepekné video vyzerať, ale to mne nevadí. Dobre, hneď sa to topí, to je hlavná vec. Dobre. Predrievanie pre istotu. Na co? Tam formu daj predrievať. Formu na co si predrievať? Však lebo do nejaký tak som mi zvýši budem dávať. Dobre. A rukavice som ti nedal. Tam máš rukavice, hej. Takže odlievanie za chvíľu bude.
A to je všetko len pre istotu, aby sa nič keď tak zle nestalo. Ja mu poviem bez blesku celé. Tam nemáš v jedným bode. Tak. A čo ti ostalo? Tam môžeš dať do toho. No, tak to tak vyzerá. Takže teraz chladenie toho nevydareného ingotu. Nič moc, to je strašne malé. Neviem. Asi nechám na potom ďalšie rozstavovania. Tu v kelímku ostalo kus na spodku. A je tu také, že nič. A keď si dám na väčšie, tak pôjde mi i toto zobrať a ochladiť. Čiže idem tú podkovu ako vyleštiť teraz. Klasicky stačí len dratenkou. Strika piesok. Už len pre bezpečnosť dám okuliare sebe. Takže nič neuvidím. Ja musím bez okuliarov. Joj. Už som jednu podkovu robil z Mosazy. Tu, spod neba. Je to no od vody. Není to dobré, keď je to od vody, ale poutieram. Malo ísť lepšie poutieranie. Teraz. Strana by aj bola, že otočíme na druhú. Bude pekne. Už sa to
pekne otočí. Furt. Toto tu. No ale som tak nedostal s tým. Je tu mokré. Dobre, malo by byť hotovo. Tak nejak tu. Napríklad také, že ako no. Môže aj byť furt takade voda mi tu chodí. Zaoxiduje mi to. Kus problém, ale dobre. Natáča, ďakujem. Takže tu je výsledok. Hej. Jednoducho. Tak môže byť aj ten výsledok. Pekne je to, vyzerá to jak meď. A mi to asi tak zaoxiduje kus. Nebude to pekné. Takže asi uvidíme sa pri vážení toho celého. Ešte som tu neukázal ten nepodárok. Ale ten takedy inokedy asi rozstavíme. To nepočítam. Takže no, váženie. Máme 418 gramov. No, medi. Možno by to bolo i 450, ak by som použil pri vážení aj tamtu odliatú kocku. Čiže asi všetko. Takže presne tých 450 gramov som, či to bolo akurát. Tak čaute.